A nezabudni, že je vycvičená toto od Romana. Ale za zadel ona dosť rýchlo jazdí, ona je taká, taký fitipaldi. Na prekvapenie... A jazdí bezpečne. Ale áno. Po meste 50 max. Na trojke pomaličku si idem. Toskánsko je tiež vypranuté už. I don't know what the bird is. Someone tell me what the word is.
Thank you.
Zlaté námestie.
Zle potom kráča. No, môj návrh je ísť takto, cez autogrill, takto pobiehať, neviem, ktorou cestou si vybereme a naspäť takto. My pôjdeme ani raz trošku cestou, ale takto. Čiže toto teraz? Rovno tam. Pôjdeme ešte z autogrill. A? Teda neviem, v akým stylom to bude, ale mám to nájdej. A tu je taká mesička. Môže byť. Now we're going to cross this road, and be stronger, follow me. So here's one man taking the picture. And
So you see how short the stepping stones are. And I'm currently Pomoc turisti. Unless you have to defend yourself. Luční Taliani.
Jo, taký krásny chodníček po pobreží. Je to dobré. Il y a une grenouille qui s'y perd.
som na krke natrel som si. Obok? Ha ha ha.
No a mohol by padnúť, no? Hoď do ňa niečo. Ja vás zatilo. Kameň úplne do? Ale to nepohodí. Ale vieme, ako mám mužku, čo by bol... Ale či už to môžeme. Netrafila do pupku. No. Vypí polovicu tejto pupky. No. Bola plná, to sme tu znamenú pohľadu. Oni na toto mestečko sa ako volá? Atrany. Atrany. Áno, to je dvojča Amalfi. Čo sa trani, čo? Kto za tým pobeží, keď to spadne dole?